proti šíreniu koronavírusu neobišli ani našu televíziu. Snažíme sa však robiť všetko preto, aby ste o svoje obľúbené programy neprišli. Dnes napríklad uvidíte nové časti kulinárskej show Moja mama varí lepšie ako tvoja, ale bude to iné ako zvyčajne. Aké to sa Jano Mečiar vybral zistiť priamo do televíznej kuchyne. A v tej kuchyni som zastihol aktérov mojej mamy varí lepšie ako tvoja, juniora. Ahojte, pozdravujem vás všetkých. Je to škola varenia teraz po novom. Škola varenia mojej mamy. Neprezradzaj, to som sa chcel spýtať o chvíľočku. No. Dobre. A po mojej ľavej ruke Michal Konrád a Marek Ort, teda dvaja hodnotitelia, za normálnych okolností hodnotitelia toho, čo súťažiaci naveria. Lenže... čo z toho bude teraz? No bude to škola varenia, kde chalani ukazujú to, čo väčšinou ľudia majú doma. Ako, nebude to tarhoňa revy, ale dávajú možno nejaké návody, ako to využiť, čo už doma máme a čo ľudia poznajú. To znamená, že nejdú do svojich fine diningu, do takých reštauračných vecí, ale to, čo je doma. Takže back to the roots. Čiže to bude taký akože receptár koronavírusový? V podstate áno. Poňali sme to trošku aj takú, ako takú talk show, že sa rozprávame, že máme trošku čas na to sa porozprávať. Že aký je rozdiel medzi smažením a vyprážaním. Veľmi jednoduchý. V tom je nejaký rozdiel. To prvé je nespisovné, to druhé je spisovné. No ale máme tu pána z Prahy, vieš, pôvodom. Čiže Marek vysmáža, Mišo vypráža, takže je to tak. A presne o tom sa rozprávame a takto nejako sa bavíme. No ako sa vy chlapi cítite v tejto novej polohe? Lebo doteraz ste mohli akože mudrovať nad tým, čo navarili súťažiaci, lenže teraz to bude na vás. Tak je to príjemná zmena a je to také hodne hravé a interaktívne s tým, že teda všetci traja sa zapájame a navzájom si nejak šerujeme tie vedomosti a zručnosti. Marek, ja som počul, že ty dokonca trénoval na toto nejako. Tak trénoval, tak v podstate doma vařím rodince, takže vlastne tie recepty, co som vlastne vařil tu, tak som pripravoval i doma. Takže mám natrénováno. Lenže tam sa teraz nebudú používať také čerstvé suroviny, ale budete sa snažiť variť z toho, čo majú ľudia doma v špajzi, mrazené, polotovary dokonca, či? Ešte polotovary možno ani nie, ale je to len o tom, že každá vec, ktorá sa dá dokúpiť, povieme, že dá sa to takto. Máme, ja neviem, príklad boli krevety. Krevety sa dajú takto, my tu máme čerstvé, tie sa dali teraz ešte zohnať. V nejakom prípade sa dá použiť aj to. Variácie majú chlapci napísané a pripravené tak, aby sa to dalo odvariť doma, čo najblbovzdornejšie. Bude to niekto aj hodnotiť tie výsledky toho? Chalani ochutnajú, povedia, že dobrý. To si budete navzájom hodnotiť, či ako to funguje? Navzájom si to chválime, lebo nám všetkým chutí. No už niečo ste navarili, čiže nemôžete na seba krivého slova povedať? Ne, to ne, ale tak väčšinou je to taký, že fakt je to dobrý, takže nevymýšlíme si, takže tie jídla sú jednoduchý a chutný. No, súťažiaci museli zostať doma, preto sa pristúpilo k takémuto modelu, lenže viem, že sa robili zmeny aj tu v štúdiu, aby sa čo najviac dodržali tie zásady, ktoré momentálne platia. Určite áno, mali sme tu oslíka, ktorý nám tu dýchal, aby bolo teplo, tak toho sme museli zrušiť, čiže už toho nemáme. Štáb je oklieštený o pár ľudí, je to urobené logickejšie. A čo sa týka toho varenia, tak v podstate pri tom kuchynskom stole sme len my traja. To znamená, že sa tu nestriedá o to viac ľudí. Môžeme prezradiť nejaké veci, na ktoré sa ľudia môžu tešiť, že myslím z tých receptov, že také niečo zaujímavé, čo sa tu už uvarilo a čo uvidia na televíznych obrazovkách? Určite áno. Ja by som spomenul, že mali sme a budeme mať, čo si ja pamätám, čo sme už odvarili a čo je v tom zozname. Napríklad treska tam bude. A kto bude robiť akú tresku, toto si treba pozrieť. Máme tam nejaké knedlíky, že jo, Marek? Chlupatý knedlíky. Toto sú tam. A mne sa páči to, že Marek je taká vyšehradská štvorka, Rakúsko-Uhorsko. A Mišo odletel trošku do Ázie a prináša tú Áziu domov k nám. A hovoríme si, že ako spoznať dobre napríklad kokosové mlieko, či používať také alebo také a pričom a ako kombinovať možno. Čiže aj zo pár dobrých rád padne tým pádom. Určite áno, na 100%. No, ja sa obrátim teraz tuto na našich kuchárov. Vy za normálnych okolností ste naozaj že šéf-kuchári, ktorí sa tým živíte. Ako tá súčasná situácia vôbec poznamenala tú vašu prácu? Teraz asi nemôžete robiť nič, okrem toho, že varíte tu v televíznej kuchyni. Áno, to je pravda. Naša práca momentálne stojí.
Ale tak ten voľný čas, teda aspoň ja osobne sa snažím využiť na to, aby som utúžil tie rodinné vzťahy, takže sa venujem naplno rodine a zatiaľ si to celkom užívam. A ty si mal, alebo máš pouličnú reštauráciu, tak to... Áno, je to street foodový koncept, ktorý v podstate fungoval na nie každodennej báze, ale na takých rôznych podujatiach, festivaloch a podobných akciách, takže to je momentálne... To stojí. Čiže, ale dá sa povedať, že si jeden z tých šťastnejších, ktorý to berie zatiaľ ako takú prestávku na rodinu. Presne tak, dá sa to tak definovať. Marek, ako to vyzerá v Česku v tomto smere? Tak v Česku úplne ja presne neviem, pretože ja som v podstate na Slovensku už. Tak ale hada, máš informácie od známych, nie? Tak jasne, tak v Čechách je to trošku ešte akoby horší než tu na Slovensku a akoby tá situácia v gastronomii je, dá sa říct, že úplne stejná, že tam je to také všechno pozastavené, zavřené. Takže teď vlastne väčšinou kuchaři doma vařej, dávají na Instagram nějaký vlastně recepty, videorecepty, takže takhle se teď bavíme. Takže aj toto sa dá, táto verzia Moja mama varí lepšie ako tvoja sa dá považovať za takú zábavu v časoch vynúteného voľna. Presne tak ja si myslím, že i ja, i Mišo, i my vlastne Míňo si to teď užívame, je nás tady míň a zabávame sa. Víc zbyda, je to taká inšpirácia. Ja len by som chcel povedať, že Marek dal čau Česku pred 12 rokmi. Ale mluví česky stále, tak som predpokladal, že má tam nejaké korene. Vie nové slovíčko slovenské, začal používať teraz, je to zemiáky. Tak, dúfam, že tá zábava odtiaľto z televíznej kuchyne sa prenesie aj k vám domov, ale my sa teraz...